No tak čaute, sme tu po 10 minútach, čo sme sa tu zhadzovali a blbli, tak sme tu a ideme seriózne natáčať. Som tu dneska s Bartom. Čau, čau. Ktorý bude teraz moja a bude mi slúžiť. OK. Dobre, na to sme sa dohodli. No tak, strom zosekneme potom, keď budeme mať pod ním dirt, nech nespadnú všetky saplingy dole. OK. Zatiaľ skosím túto západnú stranu. A ja to tu trochu... Pozor na dreda, aby si sa neprepadol 103 levely, myslím. Sakra, seplingáče, k nohe. No aby mi nepadli. No, a aby ti nepadli gace radšej. zatiaľ nič z mojej strany a ten strom chudák je na polku oholený. je piesok. No aha, tam zasadím teba. Namiesto kaktusu. V novej verzii Skyblock tam ten piesok není. No pretože ty si stiahol nejaký blbý Skyblock, pretože... Ne, to bol oficiálny sakra a... Bol ale nejaký... toto je oficiálny tým. Dobre, ticho tam vzadu. Inak niekde sa tu vznášal ostrov. Na to vpredu sa... No lebo ty si mal iný, ty si mal blbý. Dobre, ja som... Podstávam ten strom, ne? No... Počkaj, nech nepadnú tie saplingy, to je jedno. Zhodil si to dole, alebo si to chytil? Nie, chytil som to, ja chytám všetko ty. Len aby som chytil seba. Šikula, dobre, no. Ak spadneš, tak ťa zabijem. Á, však v pohodičke. Ježišmarja, ja som skoro spadol, dobre. Chest vyberem, takže je tu cukrová trstina. Kost vlastne nevyberem, ho nechám ho tam. Čo keby som spadol tvojou vinou, čo keby som spadol. Mojou vinou? Áno. Si zabil. Tak to si úplne dogabal toto. Mám dve dreva, takže už musím žiť. Už nesmie spadnúť. Správame potom ten cobblestone generator, keď už sa prekúpeme na tento level. Okej. Okay. Vidíme, že už hlbšie sa nedá, ty. Aj ide o to tu, čo najmenej zomrieť, alebo ako? No, také niečo, plní tie úlohy. No tie úlohy mám, ale ako či je to aj také, že čím najmenej zomrel, lebo potom mám takú techniku, že budem padať a vždycky zo spodu položím jeden cobblestone pod ten dirt, aby sme si mohli spraviť niečo. Nie, však tam dáš, si spravíš neobmedzené množstvo vody a potom cobblestone budeš podkladať tak, že vodu si dáš, došiel som na to. Spustíš sa po nej a budeš to nejako postavovať. Super. OK, no a ako máme to spravíme? Máme kyblík inak aj v tom onom. Máme. Je tu kyblík, super, lebo tak potom ale... spravíme neobmedzené množstvo vody a... Musíme tu trochu zväčšiť ten priestor, ne, aby sme mohli... Ne, sme miňať dirt, dirt je vzácny, to budeme potom používať na farmenie, vieš. No dobré, ale potrebujeme spraviť... Cobblestone generator najprv spravíme, poď, túto ale hodáme. Počkaj, musíme spraviť neobmedzené množstvo vody. Treba na cobblestone generator neobmedzené? No ale treba na to vodu, vieš o tom? No ja viem, ale však tam sú dve. Dve stačí a potom si ju zoberieme späť, ona sa nezničí, či? Nie sú tam vody, tam sú lady. No. Ty si ešte nepozeral video z oného zo Skyblocku? Pozeral, potrebuje... ale však ľad sa roztopí aj z toho voda. No veď roztopí, ale... ty si retard. Proste retard. Urobíme si tu nejaké také malé... Dobre, rob na tom ty, ja budem sa kúkať a nadávať. Takú facku ti strelím, že zletíš dole. Ani ne. Tak sprav z dreva, nie? Tak podstávame ten strom a tam môžeme spraviť to neobmedzené množstvo. Dobre, no tak poď. Budeme to robiť z oného? Počkaj, spravím plenky najprv. Však veď, ale plenky si spravujú, aj plienky aj. Veď ale tak prvej si to tu spravíme z drtu a potom si ho zničíme, podstávame to keblom, nie? Keď už budeme mať viacej. No, no, dobre, no. To je jedno, budem to žalovať na teba potom. OK, tak si to uži. Hej! Spadol si? Ne, tu si, dobre, dobre. Hej, spadol sa. Hej, jo, mám sapling, jo. Jo, ďalší! Ne. Jo, mám drevo. Jo! Spadol si, kogo? Spadol sapling. A chci spadnúť za ním. Jo, no to radšej, že ak mám iba jeden. A pozor, nech nespadnú ďalšie, lebo to budem plakať. Si mal skočiť za ním, veď to by si stihol zachrániť. No a potom by som spadol a ja, nebol by som ani ja. Veď si sa tu spavnul znovu. Ale mňa by nebola škoda podľa teba, ty prasa. Počkej. Jo, sapling! Máš! Spadol. Jo, mám, bole. Máš ho ty? Mám jeden. No, dobre. Dva stačí, ja to prežijem. Počkej, ešte. Toto už určite nepadne. Máme dva saplingy, no. Super. Poďme. Takže raz, dva...
No, dobre, no tak tam drvní tú vodu. Lad, respektíve. Tak, no hotovo. Tak, no super. A čo teraz? Ja aj ten kebl. Tak ako to... No nejak, aby ste nevedeli, toto som spravil preto, aby nezamrzala voda. Musím vysvetliť, vieš. Čo, však nejsú všetci profesionáli, jak ja. Jak ja. No jasné. No. Tu na... Lol. Tu máš línu, ešte dve, mám. No to mi strašne pomôže. Teraz tá aj tá... Fú. Koľko máš líny? 19. No to stačí, ne? Lol, ale... Ja si teraz nepamätám ako. Myslím, že tuto má byť diera. Nie. Ne. Tu. Nerob diery, spadne drt. Ja ale chápem, že tam tá diera musí byť. A prečo? Na dve veci. No super, aké sú tie veci? Aby ten cablestone generátor išiel, vieš. Počkaj, to musí byť tak... No dobre, tak si rob čo chceš, ja sa budem prizerať a kamerovať ťa. Jo, mám ju! A teraz neviem, či to mám dobre spravené, ale ak nie. Počkaj, ja im sa pozeraj. Ty ten skoro si mal zhodný. Ty padol, ty si tam išiel, máš kýbel, to by sme neprežili. Jo, teče tam láva, teče. Asi to fičí. Spadla. Ona je vonku, kde je? Tu je. Jaj, dobre. Lebo sa zastavila, tam páda. Do prdele. A tam dole nejaká biela bodka úplne nízko. Ale ty, nevidíš zas bielú bodku. Tam dole, pod ostrovom. To je ten sapling. Hej, tak ho poviem potom chytiť. Keď si odložíme či do čestu. Nie, skoro som zahodil ten crafting debil. Ty mago! Ja som nad hlavou inak, ja som nad hlavou. Tak choď do tiaľ to doprčiť. U sveci v česte, dobre. Okej. Okay. Čakaj, hneď som tu. Kam ideš zase? Niekto mi zvoní dole. Čakaj, zatiaľ môžeš ťažiť, tu máš krompač. Čo by som ťažil s krompáčom, keď tu nič není, ty magor? Jaj! Čo bol foun? Ups. Ups. Sakra. Ja horím! Dobre. Počkaj, spravím to ešte o niečo vyššie. Nech sa v tom dá aj kúpať. Lebo takto to je dosť naprd. Hop. Sakra. Hop. Dobre. Give it to me. Dankeschön. Und das. Eine das too. A už mi zamrzla voda. Sakra. Tak ešte jeden dám na to. Bitch. Okej. Okay. Ten magor, tento človek. Crafting table, poď sem. Okej. Okay. Skoro nám zhorol crafting table. Magor. Keby tu bol, tak mi dá drevo, ale... nej... Tu! Ty vado, toto bol jaký extrém. Dá prčiť. Super, už mi tu mrzne voda. Toto, úžasné. Stopol si to, či jak? Ne, kameroval som. No ty debile, zobral som crafting table a začal horeť. Jaj? Čirov náhodou. Čiže ty si múdry. Tu máš krompač, doluj. Okej. Okay. To nepadá dole. Čaute, tak sme späť, prepáčte, buglo to trošku a ja som si spravil takú mini vaničku. Keby som začal horeť z lávy, no tak nech sa tu môžem prikryť. Ja som tiež niečo zistil. Marťas tu pokračuje na generátory. Ja som tiež zistil, že som to mal prvýkrát zle. Lebo tam majú byť dve kocky, to musí byť na tým dirt? Nemusí, ale tak vlastne tu na ne, ale tak aby sme tam nepadali. Aha. A toto aby nezamrzalo väčšie. Mrháš drtom. No a... Prosím. Jo! Tak toto má byť? Tak toto má byť. OK. No. Dobre, tak mi ho potom, keď spravíš pár krobostolno, tak mi ho hodia a pojem zväčšiť ostrov. Dobre. Už mám pár krobostolno.
Koľko máš? 5. Spravím krompáč, aby to išlo rýchlejšie, lebo... Aha. Nechce sa mi s týmto drpkať takto. Potom budú som si spravíme luxusnejší. Veď hej, jasné. Keby kopal cobblestone, tak... Á, tu máš tento drevený si nehaj, to máš odo mňa ako darček. Ja to zabijem. Ja tu mám drevený nejaký chudák a ty si tam s kamenným luxusne robíš. Ale však na čo mi je? Aj tá krompáč dám do čestu. Áno, jasné. Á, ty! Potom ho podpalíme. Ja som tu hlavný kopač. Čo si tu hlavný? Kopač, cobblestone. Dobre, tak budeš menovaný hlavný. Akurát ti to akurát horí ti to v hlave, no? Dostal som jeden. Vypadni. Veď nekradni, tu máš 14. Ako ti to chodí do lávy? Tu máš 14 a chod si tam. OK, idem si stavať. Jej. Ne. Chcelo by to do... Zober si... Nespadni hlavne. Čo? Tu... Ne. Tu máš, zober si kybel a podstavovaj to s ním. Len nepadni, prosím ťa. Počkaj. Do prdele. Če? Ak mi zmrzne ten zdroj vody, na ktorom sa budem spúšťať, tak ja zomrem. Tak tomu ver, že ti zmrzne. Počkaj, no tak keď sa zmení počasie. Okej, okay, lebo... zas ma niekto volá. No! O, ty si retardovaný človek, no tak... Tu si to zväčším plošinu aspoň. No, nie to je lepšie, už to vyzerá na úrovni trošku. Vyzerá ako čočot. Zoberiem si zatiaľ tento starý a idem s ním kopať. Drť dám do čestu, lebo to je vzácne. Na farmenie potom. Ježiš, neznášam sneh. No! Ne. Ne. Do prdele. Sakra. Ako mám dostať späť? Ja to nedokážem, sakra. Ty magor. Ne. Sakra. Ešte sa k tomu aj utopil. Super. Sen. Ježiš, ten ma zabije, keď sa vráti. No, čo už. Sme magori. Bože. No, vyrob sa. Ešte. Jak tam pomaly odplával, ja z neho nemôžem. Sa bude čudovať, keď sa vrátiš, kde je.